ďalší diel, to máme ďalší diel, dneska to máme trové a som tu s Love Speederom, čau. Ahoj. Toto je, jaže, my si teraz stiahujeme dom, takže toto je jeho, on si zbúral svoj, že? Alebo, jo. A ja toto je môj, že ja som to iba začal stávať, takže... Páka. On je vtedy nový. Áno. Máme túto hru a ja idem vstávať. Máme stávať, aby si dostal ten dom. Tam v tom mám aké základy. A ja už. No, a ty nechávaš ten dom, to je pedu? Kamo. Ty nechávaš ten dom, to je pedu? Nie, hej. Že ja budem mať dokonca aj miesto s pracovaním a miesto s trofejami. To ma práve napadlo, že tak by mohlo byť. Teda, aj úplne ja, zhruba na základy mám. Pozri sa na môj. Počkaj. Počkaj, ja prídem ku tebe bližšie. Fajn! A pozri sa na môj. Dobre, čau. Mhm. Tak ešte budeme... Ešte budeme trošku hrať, ako potom končím. Ó, ty to máš dobre. A ja za chvíľku končím. A ja. Filu! Jaký si level? Ja 11. 5. Na obi dvoch ja mám 11. Ja mám na jednom 4 a na jednom 5. A na čo máš 5? Na mastery. Master. Ha? No. To level tej hry. Robím si modrú. Dobre. Ja sa tu budem asi venovať šeji ako stavanie. Dneska to budeme jak asi 10 minútové videjko.
idem. Musíme pokouřit. No se puede grabar. No se necesita. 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 Páči. Já mám svoje záležitosti, tak já si to okay, můžeme jít nějakam bojovat, co to stačí, že? Ale to ještě něco chcem dostat, až chvíli tu. Ok, já za to ukážem spawn. Nový je spawn. Nový je spawn. Ne? Já jsem se čitoval. Ok, takže ináč prepadte, že potichu hovorím, ale já nemůžem tak hento víc hovorit. Na hlas? Nemůžem na hlas hovorit, protože keď na hlas hovorím, tak vůbec do toho není vůbec počul zase, takže... Já mám krydlo, ale ty máš. Ok, máme, jdeme ukázat tento svět. Chod do, po, chod do slavo. Počkej. Chod do toho nového, víš? To se někdo chce přijde za kamaráta, nějaký Mr. Helsen. Ok, takže... My to budeme chvilku. A já jdem na bossa a potom to můžeme ukončit. Ahoj! Já půjdem za chvilku za tebou. Ok. Chod už na důž v odpovědě. Ok. Boss je hen tam. Takže... Kabačka, já... Já si tě najdem v svatě. Ty můžeš už jíst? Já nevím, kde je hned ten hrad. O, tu jde. Počkaj, já si tě najdem, já musím trošku. Já to ještě musím něco urobit. Já mám málo životů, já mám 30 životů. Počkej. Chci vážně povedat, že máš to odkoren. Já jsem tam. Jsi nějaký joinuť? Tam je asi nějaký joinuť. Jaké jsi ještě světa? Keď sa vám video páčilo, nabudnite dať like, odber, sledujte na kanále. A ešte čo to tam dole, ja môžem sa uplniť. Tento už je dosť. Né. Som zomrel. Aj. Ale je toto už je silnejšie. Počkej, já jdem... Ty vole, toto čo je?
Ale mať mám dobrý ten. Neč mám epic, takže. Ale mám epic? Áno, mám epic. Veľko, ešte vedeli ľudia, koľko ja mám epic, no tak... No teda, myslíš, aký, to je aký farby ten epic? Ej, už si tu, alebo ne? Aký farby je ten epic? Rúžové. Hej, teleportujem sa. Na... Fialovej? Takže ma, som v dungeonu. Lebo, ja neviem, ja som nevedel na teba pripojiť. A tento sa už zabil. Si tu idem plachčiť s krydlami. Čiže keď sa vám video ľúbilo, nezabudnite dať like, odber, sledujte na ten ďalej a my sa budeme tešiť u ďalšieho dielu, takže čus! Ahoj!